Ahojte, dnešné to vlastne moje najbližšie produkty na zimu. Ho, ho, ho. Pustíme sa do toho. Dneska mám rozpustené vlasy. Ešte ste nikdy nevideli moje vlasy. Rozpustené. Pustíme sa do toho. Budú to vlastne produkty skôr tak na zimu. A to začneme už. Prvé tu mám make-up. A kebyže sa pýtate, že prečo sa mi lesne pusa, tak to preto, lebo mám balzám na pery, lebo mám vyschnuté ústa. Presne preto. Make-up tu mám BB cream. Logika myslenia. Hľadám. Dúfam, že tam uvidíte tam ako keby také bečko je tam. Nevadí. Je to tie jedné, je toto najsvetlejšie. A potom tu mám odavonu. Takú krémovú. Krémovú tu mám takúto. To je kedzivé. No, kúkajte. Vidíte? To je kedzivé. Akože vonia strašne krásne. Akože tá hydratácia je dosť silná. Ale no. To takáto svetlá. Nevadí, potom sa zatrieme to. Takže to boli akože make-upy a potom už mám iba make-upy na leto, takže to vám asi neukážem. Čo som vynechala? Púder na zimu. Na zimu bohužiaľ nemám púder a to neviem prečo. Krémy. Krém tu mám prvý. Myslím, že toľko je akože z tej kozmetiky, akože make-up, ale špirály sú úplne obyčajné. Krém, je to takýto krém. Bla. Ešte vyzerám debilne. Nevadí. Už na budúcom videu už nedávam rozpustené vlasy. Alebo mi napíšte, či chcete rozpustené vlasy, alebo nie. Adermis, blablabla. A tu, ja neviem, aký to je krém. Je to taký krém protektor Reparador? Čo? Ja neviem, nie je tu ani slovenský, ani český, ani anglický. Neviem, či to viete prečítať. Alebo nájsť sa v tom. Tu môžete vidieť. Tu. A tu máte, ja vám to priblížim a nechám vám to chvíľku, aby ste si to mohli prečítať. Lebo ja sa v tom ani akože nevyznám. Takže, ale mama mi to priniesla z roboty, že to odporúča vlastne na pleť, na suchú pleť. Alebo na takú. Alebo napríklad je to ako napríklad dačo máte a viete, máte tu taký pukel. Akože v tom máte vodu a vy to musíte furt vytlačovať. Tak no, toto vám odporúčam na to, tak kým vy si to vytlačíte, no. Necháme to tak. Vôňa. Úplne vôňa jak ten make-up, čo bol odavonu. Tá hustota. Poviem vám dačo. Tá hustota je takáto. Hej. Ja som si tu dala na ksicht akože maska. A ja som mala biely ksicht od toho. Ale som si to ani nevedela. Lebo toto je aj vodoodolný krém. Alebo proti vode. Takže si to môžete dať. Proste ako opalovacie mlieko. Klasika. Potom na ruky, alebo na celé telo tu mám Doliva Olive Almond. Olivomandlové telové mlieko. No, neviem, to tam dám.
takto. Ja už mám 4. balenie od roku 2015. Už zase mám iba takto na spodku. A fakt krásne vonia. Neby som nič nevytkla. Neviem. Krémy akože iba na ruky. Na ruky krémy. Krémy na ruky. Mám tu regeneračný krém, olivový. A ja som si to kúpila pre zábavu. Ja som ináč prvýkrát kupovala toto. A k tomu som prikúpila toto zelenú. To ináč nepozerajte, toto ináč vymyslela Lucy Puk. Záložka do knihy, mne sa strašne páči na ten krém. A vlastne ja som si kúpila toto a ešte hovorila, že si môžem akože prikúpiť, keď chcem ešte zadarmo, tak mi ešte dajú zadarmo, som si mohla vybrať, aký chcem. A ja som si to preto kúpila, alebo dostala som zadarmo, že kvôli tomuto viečku. Kvôli proste viečko. Viečko sa mi páčilo. Zelené viečko. Chápete? Myslím, že nie. A vôňa. Tak asi ste videli na mojom ksichte. A potom Beeswax, UV filtra, Beeswax. To už nemám. Akože môžete vidieť aj. Už keď kedy mi z toho ide, ale nie vždy. Ale to nevadí. Ďalšie krémy, alebo také dezodoranty. Na zimu. Logika. Mám tu, už si musím dať na boju, lebo už mi je teplo. Je vlastne, tento oddám. Ja odporúčam DAV. Toto som dostala na Vianoce, toto som mala minulý rok. A ešte som mala Niveu. Tomto už skoro nemám a tomto mám ešte plno. Ale odporúčam vám si to dávať pred potením, lebo ja keď som si to dávala, akože keď som bola spotená, tak som mala, ja neviem, že či mi to teraz ukáže. Nie. Ale mi tam zanechávalo také hrudky ako múka. Úplne sa drolilo. Dala som tu minule na ruky v obchode a potom, že už si to musím vraj kúpiť. No takže som si to kúpila. A jak som si to kúpila, tak doma som vyskúšala, dala mame, ona vyskúšala, úplne sa drolilo jak múka. Však to sa nedá. A akože, ako som hovorila, sprchovací. Mám tu sprchovacie mlieko, Palmolive. Toto je nové, to som dostala na Vianoce a ja som mala toto staré na zimu a toto som už vypotrebovala teraz na zimu a toto ešte používam. Čiže toto som ešte nepoužívala, ešte toto dopoužívam. Takže akože odporúčam to. Fakt. Skúste si, keď vám nevyhovuje, dajte nevedieť a keď áno, tak dajte tiež vedieť. Ešte pomien. Tak to vzám ako plný uchyl. Čo sme zabudli? Laky na nechty v zime. No, ja som mala biely lak. Ale ten biely lak som už vypotrebovala cez zimu. A ja vám ukážem, ktorý lak akože teraz cez zimu ja používam. Nepoužívam na zimu také tmavé, iba také bledé, rúžové, nie je také čierne. Možno takedy modré si dávam, fialové, ale najskôršie by som dávala na nechty biele. Lepšie sa to hodí a ukážem vám to ku každému oblečeniu. Takže hovorím, že čiernu nie. Ja som teraz toto používam najčastejšie cez zimu. Takúto bielu.
Alebo skôr takú krémovú. Ale to je ináč biela. A potom použijem tieto July Rosy, to aj krásne voňajú. Ten fialový odtieň 35 a toto odtieň 25. Ja vám to ukážem. Ale neviem, či mi to zaostrí, takže za to vám ospravedlňujem. Skôr takto mi to ukáže. Nevadí. Takže tieto dve som začala používať, či tieto tri. Ale najčastejšie už začala som používať na zimu, aj keď to som zvykla. Na zimu túto krásnu fialovú s trblietkami. Tomuto ešte neviem, ako nevidím. Alebo túto modrú som zvykla. Na kamere to ukazuje fialovú, prepáčte. Na kamere to ukazuje fialovú, ale je to taká kriklavo modrá. No, teraz to uvidíte. Neviem, skúsim akože keby takto. Že to je taká modrá. Neviem, ako vám to ukázať. Alebo ešte by som použil túto sivú na rozmyslenie, alebo takú tú fialovú. Nechajme to. Korektory som vám zabudla ukázať, ale to už vám neukážem, aj tak použijem B1, to je toto Miss Sporty. Aj tak to je So Clear. Myslím, že to je So Clear. Nie, to je So Matte. No. Aha, a zabudla som pusa. Ja na pusu. Používam najčastejšie toto, teraz mám toto na puse. Je to také presvitné. Ale mám herpes a strašne to bolí a šípe to na zime. To mám dneska divné svetlo. Takže takéto. No akože fakt, neviem, aj môžem ukázať, že to vôbec akože farbu nemá. Akože vám to akože takto dám. Prečo to je farby? No nevadí. Neviem, to uvidí. A uvidíte, že to je také fakt bledé. Nič nevidíte. Celkom dobré. Ale na busu som použil, práve som dopotrebovala taký balzám zelený. Áno, bolo to balzám. Ale na leto, aj na leto budú veci, že ktoré sú moje najobľúbenejšie veci na leto. Na leto ani nepoužívam make-up, skôr korektor. Čo mám ešte ukážem? Čo mám ešte na pusu? Lebo tu mám toľko vecí na pusu, že mám tu jeden balzám, druhý balzám, vypotrebovaný skoro, toto ešte dopoužívam. Tretí balzám, to je ten iný, nie ten ružový, čo som vám ukazovala. Aha, to je odštetím. Modrý balzám, aj keď je to na puse fialový. Také kalíškové rúže, balzámy, mám to takéto ružové, čo sme si vyrábali na videu. Takéto ružové, takéto červené s trblietkami, fialové a tieto. Fakt, toto používam a ďalej nič nepoužívam. Myslím, že som vlastne. Na nič, nezabudla parfémy v lete, akože to je parfémy v lete. Parfémy v zime. To si parfém každý deň dačo používa. Dúfam, že toto video sa vám páčilo. Aj nemuselo. Aj keď produkty cez zimu iba používala krémy. A to je tento krém, čo som vám ukazovala, Doliva krém a tak. A dúfam, že sa vám video páčilo a ahoj.